nejaké relé a liči mám. Normálne sa tak tlačia, že to je katastrofa dneska. V druhom obchode som, teraz idem do tretieho, maslo neviem dostať. Skoro ráno už ľudia tu sú nabuchaní, ľudia, každý sa zásobuje, každý si robí tie prídely, každý. Obyčajné maslo neviem dostať, no. Ono je jedno maslo tu na toto usál, ale toto deti mi nejedá, bo ja prakticky maslo ani neviem. Ale tu ide o deti, takže deti si vyberajú moje. A to maslo musím, lebo deti. A štieka, tie veci sú všetko doma, už je nakúpené len to maslo, no. Zaďko, nemám problém len so Charlotte. Čo chcem povedať, prečo robím ten live, hej? Prečo som to zapol? Chcem poprosiť všetkých Romov, doma, ktorí ste na Slovensku, alebo devčatá, ženy, ktorí viete šiť alebo vyšívať. Prosím vás, devčatá, viem, že veľa naše romské devčatá, ženy vedia šiť a vyšívať. Spravte nejaké video. Chcem poprosiť všetkých ľudí, aj zo zahraničia, všetci, ktorí viete šiť a vyšívať, jak si naši Romovia majú spraviť nejaké rúška. Lebo vieme veľmi dobre, že na Slovensku je ten problém s tými rúškami, ale aj v Európe, všade, nielen tam. Ale čo, nejak im ukážte, jak si majú spraviť tie rúška. Či z deky, či zo zrenty, alebo z utierakov, alebo zo šálov. Nejak im to ukážte a vy, devčata, ukážte, normálne zrobte video. Keď to video bude aj polhodinové, ale im ukážte, pošlite to video mne a ja to video dám na môj profil. Treba ukázať našim Romom, ako si majú spraviť po domácky tie rúška, že by mali tie rúška. Nebudeme čakať na Petra Poláka alebo na Matoviča. Spravíme si to sami. Ale chcem aj poprosiť tých ľudí, ktorí ste na Slovensku, ktorí máte alebo blízko vás sú nejaké osady, čo sa týka pitnej vody alebo nejakého jedla, odneste im do osad, nevyhadzujte. Nejaké veci, keď máte navyše nejaké zeleninu alebo nejaké meso, alebo nejaký chleb, alebo nejaké pitné vody, alebo mlieka, sušené mlieka pre deti, alebo proste všetko, čo sa týka jedla, pitia a tých rúškoch. Nevyhadzujte to, odneste to, sadnite do, lebo vy ste doma, ja sa domov nemôžem dostať. Ja žijem v Anglicku. Ani peniaze už sa nedajú, že keby som aj chcel nejaké peniaze nejakom poslať, neviem, či sa to dá spraviť. Ale ja porozprávam s mojim veľmi dobrým kamarátom. Neviem, lebo teraz je chorý, ale skúsim mu dneska zavolať, lebo už dve dni som mu nevolal. Ale on žije na Slovensku v Košiciach, dneska s ním porozprávam. A uvidím, no chcem pomôcť nejak ľuďom z osad. Niečo chcem vymyslieť na rýchlo, že aspoň nejaké domáce rúška, alebo niečo, keď nie rúška, tak aspoň dievčatá, vy, ktorí viete šiť a vyšívať, správte nejaké video, ako môžeme zachrániť našich Romov v Čechách aj na Slovensku, hej? Lebo Romovia naši v osadách nemajú, majú to veľmi ťažké. Viete, že jedno také rúško doma stojí 25 eur a také rúško vám vydrží na 2-3 dní. Tak človek, ktorý nemá peňažky, ktorý má len 20, ktorý má 62 eur na mesiac, si zoberte z toho, kúpi sebe a mu to vydrží 3 dní. Pokiaľ to nezmokne, hej, lebo sa to dá používať, ale už ak to navlhčí sa, zmokne, tak to už môže vyrúciť zvonku, hej. Takže musíme, keď to nerobí zás Peter Polák, zás absolútne nič, vrici to má. Hlavná vec, že ako táto strana, čo sa týka volieb, dostala, myslím, že od štátu dostali 21 miliónov, hej. A ja neviem. Hlasy sú dobre pre Romov, hlasy, voľte nás, voľte, ale pomoc žiadna. Prvý ste tam mali byť a už dopredu kupovať a robiť a zabezpečovať, alebo nájsť nejaké riešenie, že by naši Romovia tam mali tie rúška a pitnú vodu. Ale vidím, že zase je to len na nás, že zase ste tú všetku špinu a toto všetko, tú robotu ste nechali na nás. Zas. My sa zás musíme o to starať a žiadať ľudí o pomoc, že by, a hlavne dievčatá, ktorí vedia šiť a vyšívať, že by nám ukázali, že by zrobili krátke video, 20-30 minútové, ako sa vyšíva, ako sa môže zrobiť proste tá maska a že by to bolo bezpečné, že by im chránilo ten nos a tú tvár, že by to mali za a hlavne aj pre tie deti, že by to mali aj deti naše. Takže musím, buďte tak dobrí, spravte mi video a posielajte mi to rovno na môj profil. Mám 3 Facebooky, takže môžete, alebo do Messengeru mi to posielajte.
A chcem poprosiť všetkých ľudí, ktorí máte navyše jedlo, alebo pitnú vodu, alebo aj oblečenie, nevyhádzujte, noste to do osad. Prosím vás všetkých ľudí a poprosím o zdieľanie tohoto videa. Noste to do osad, lebo naši Romovia v osadoch majú najťažší život. Najťažší. A nikto sa o to nestará, nikto s tým nerobí nič. Každý len sľubuje, každý len šali, keď idú voľby, každý hovorí, my sme tí, voľte nás. Vidíte, voľby sú prešli, choroba je tuna a romské osady sú tam. Oni tam poslali ozbrojených vojakov. Peter Peregrini tam pozeral, Peter Peregrini tam poslal vojsko so samopalmi ozbrojených na našich Romov. Ja sa pýtam, že či to je normálne, že čo tam robia ozbrojení so samopalmi v osadách na naše deti a na naše ženy. Či to je to normálne? A že Peter Polák na to nereaguje, že to nechal tak, takisto Matovič, že nikto na to nereaguje. Musíme zase Mila aj v Karvi na to točiť a zase musíme tu hrešiť a nadávať. A zase som to ja. Zase som to ja, ktorý ja upozorňujem na tento problém. Zase. Má tu aj cikko, škerav, že ma tu mende čarče ste vare stojala. Nič na keren prekalkala čore Roma, absolútne nič na keren. Len ich využívate furt prospech sebe, len aby vás volili. 46 tisíc Romov volilo túto politickú stranu Olano. 46 tisíc Romov volilo politickú stranu Olano. Viete, čo to je? A oni nemajú rúška, nemajú pitnú vodu. A každý to má v ryti. Peter Polák se žlášil, že on nechce Vareka Andechev, Garudo, Vareka Andechev, kde je Garudia pesalo Andechev. On je tam už nuka celý je schovaný. Tam se tak schoval a tam má toto tak, kaký, no Garudo tak se tlače on už. On už je len schovávava, uceka. On nikdy nerieši romský problém. On len za 4 roky vyjde raz vonku, kravata a košielka, vtedy príde a volte ma. On za 4 roky raz vonku vychádza. Aj to, aby ste ho volili. A ako ciganín volíte, a potom zase len schová. A zase není Peter Polák. No, takže okáž leske. Nebudem to riešiť, nezaujíma ma. Takže pomôžte týmto ľuďom v osadách, ktorí sú. A ukážte, poprosím, spravte video, ako môžu si naši Romovia z osad spraviť tie rúška. Poprosím, devčata, vy ste šikovné, vy ste krajčírky. Zrobte videa a dávajte to na môj profil. Ukážte im, ako si to môžu spraviť. A chcem poprosiť aj ľudí, ktorí naozaj máte nejaké navyše jedlo, tak to odneste. Nevyhadzujte, ale odneste to do osad. Bachtale tável. No. Čaute, Norbert Milanský z Londýna. Dajlo del Bachtale magetável romane. Vidia zinen. Napríde navrý. Ola masky pro muja kere bešen, napire nikaj. Jegan do loker miža lavri, oromnia kere, bajnen karty, šachy. Nájdete si nejakú zábavisku, alebo nejaké filmy, rozprávky. Kelem popijem peske sikrica. Ale aven kere, buďte doma. Nechoďte vonku, aspoň pokiaľ je tá karanténa. Neviem, čo bude za mesiac, neviem, či to bude dobre, či o dva. Možno, že budeme dlhšie doma, neviem, no, dáme sa prekvapiť. A Londýn, čo vám budem rozprávať o Londýne? Tu Londýn žije naplno, tu sa nič nestalo. Boris niečo vie a nechce nám to povedať. Ráno je, že celá Európa je v karanténe a Boris sa smeje. On nezavrie ani hranice, ani nič. On dá čo musí viacej vedieť, jak my obyčajní ľudia. Niečo viacej vie o tom. A my to o tom nevieme nič. No dáme še prekvapiť, no. Delo, del. Čaute, ľudia.